Vďaka funkcii rozpoznávanie rečí môžete s kurzom komunikovať v jazyku, ktorý sa práve učíte. Rozpoznávanie rečí môžete použiť v 3 prípadoch. Pri ovládaní užívateľského rozhrania aplikácie, pri vypracovávaní cvičení alebo pri hľadaní neznámeho slovíčka. Pri ovládaní užívateľského rozhrania je hlasový povel náhradou za kliknutie myšou na ikony v rozhraní aplikácie. Now, help. Hlasovými povelmi v jazyku, ktorý sa práve učíte, môžete riešiť aj jednotlivé cvičenia. My name's Tom. Your. How. From. I am. You are. His. Vyhľadanie neznámeho slovíčka pomocou hlasového povelu je samostatná funkcia Say and See. Look up. Name. Hlasovým ovládaním si budete neustále precvičovať a zdokonaľovať svoju výslovnosť a naviac sa prestanete báť rozprávať v cudzom jazyku.